Dobrý deň, dámy a páni, dneska ste sa pri ďalšom videu. Dneska som tu s Godzom. Čaute chlapci a dievčatá. Ja už som tú hru hral, nechcem nič hovoriť, ale máme tu napríklad Backrooms, máme tu už tretie poschodie, ktoré sme čakali veľmi dlho na ňo. A my si už iba počkáme na to, že nás čaká... Ja som si kúpil, ja mám zapík. Ja mám tak veľmi rád zapaľovač. Si pamätám, niekedy sa tu dalo bežať, ale už sa nedá. A to je pravda. Môžeme ísť do prvej room. My budeme prehľadávať šuflíky. Som zvedavý, že koľko prežijeme. Ja som tú hru nehral, že nedaj Bože dlho. A musím... No ja tie hry viem hrať. Ja som tú hru hral asi 15 krát maximálne. Ona bola zo začiatku strašne populárna. Dobrá miestnosť. Hlavná vec, že nadpis veľkom. Dobre, ideme na room 3. Neviem, kedy sa začínajú toto naše prišerky SRO, ale myslím, že od 5. ne? Room. Už od 5. by mali začínať. Keď máš na hard mode... Počkaj! Dobre, tak to klopal. Kto je tam? Babička Granny. Podľa mňa už teraz to začína pomalu. Ideme si zaťukať. Sledujem, sme na roomke 8. Od 9 by malo niekedy aj začínať. Ja si pamätám tam, že vždy od 10, presne. Chod do prvej, poď sa skryť. Ja už som. On je nejaký rýchlejší, mám pocit. Oni pridali, že ja môžem dropnúť item. Ja si nepamätám, že by sme mohli dropovať itemy. V 10 sme boli, či je 11 teraz. Máme otvorenú. Ja mám... Chceš sa dostať do Backrooms? Potom, keď tak. Alebo na ďalší diel. 5 lajkov? 5 lajkov na Backrooms. Presne tak. To čo je? To oni pridali niečo? Podľa mňa tu musíme dať ten kríž. Nie, kríž nie. Ale toto je nová napríklad miestnosť. Hej, taká z výťah by tu nebola. Podľa mňa táto je maximálne asi tak... Počkaj, ja ti jedno... Či ty už máš? Ja mám jednu leukoplast, hej. Aha, dobre. To ja mám dve. Kebyže tak ti dropnem. Takto presne vyzerajú tie knižnice v tom knižníkovi. Asi už sú nové, hej. Vyzerá to tak. Aha, ticho. Volám sa Gojo. Píšem z temného miesta. Neviem, čo tu robím. A som rád. Dobre, to bolo divné. Ale poďme ďalej. 16. 17. 18. Ale nie, tu už je to hej rozdelené. 18, hej. To je 18. Prehľadaj šuflíky, lebo keď prejdeme toho knižníka, tak potom máme dosť dobrú odmenu. Možno si niečo kúpiť. A najlepšie asi sú kríži, aby si sa ochránil. Čo je taká strašná muzika je? Ja nič nepočujem. Žiadnu muziku, len také prdenie. Furt. Hej, presne, také niečo. Chod do skrine. Hej? Skriňa. Nič som nepočul. Vidí. Už. Vidí? A to vždy potom, to keď už počuješ zvuk, tak sa skryješ. Ono to je vlastne takto taktické. To bol normálny. Kde máme? Aha, to bol normálny. Dole. Nie. Čo? Máme zamiešané miestnosti. To nie je asi dobré. Dúfam, že mi tu nepríde. Veľmi dobré nie. Nože môj. Oj. Teraz si jaké, tak zdá, čo zoberám. Zapaľovač. Zober si, nice. Mám kľúče. Treba nám ďalší zapaľovač, aby sme si doplnili palivo do ďalšie... Dobre, je to komplikované. Ale nepozeraj na ňa. Hej. Niečo nájdeš možno? Nehyb s tými dverami. Ono to bolo celý čas tu na zemi, ty minku. Kde si? Nepozeraj sa na tamtého škaredého chlapca. Ne. Chemina. Čo? Počkaj, nepoužívaj zapaľovač, že potom prvé ja... nepribližuj sa k tým dverám. 27. Ideme do 27. Prehľadávaj miestnosti. Napíšte mi do komentárov, ako sa vám páčilo toto video. Budem veľmi rád za každú správu, ktorú mi pošlete. Chemina. No, skry sa. Pôjde to, až keď pôjde zvuk, no tak choď sa skryť. Hej. Ide základný asi. On vždy chodí základný. Aha. Kedy chodí to ten zelený? Čo 3-krát alebo koľko ide? Ideme do 30-ky. Za chvíľku tu budú očka. O nie. Nie. 30-ky, 31-ka, okej. A je tu niekde chcípak. 31-čka. No. Nepozeraj!
Hej. A máme očka. Keď, mimochodom, si vedel o tom, že keď sú očka a začne blikať, tak nejde? Hej. Ahoj, kamoš. Jak sa máš? Och, je minúta, tých tu je. Ó, tu sú napríklad viaceré v sebe. Mali by sa menej rozmnožovať asi. Oni sa nemusia proste len tak rýchlo rozmnožovať, to je neslušné. Počkaj. Na verejnosti. Hej, tu je toto pivo, že keď ho vypiješ, no to ti to dá strašne veľa HP. To hľadaj tiež. Máme pačku. Prehľadaj to. Mám pivo. No, môžeš sa opiť jak lovatý čavo. No, ja som taký, že vieš čo, východňar. Spravodlivý. Aj. No poďme. Počkaj. Však nie. Oni proste... Fuj, to je tak nechutný zvuk. Hej. Keď bude... Ideme behať. Neviem, asi teraz ešte nie. Si daj potom tie vitamínky, lebo oni strašne pomôžu. Nie, nejdeme behať. Aha, dobre. To ten typek iba prišiel z banky, vieš čo, že nám chce dať toto. Opa. Opa. Ja som strašne na tom závislý, čiže... rovno. Čiže ideš doprava a rovno potom. Ja to asi nedávam. Tak strašne zvyknutý. Doľava. Ajda. Pohoda. Poďme, dáme to. Á!